Ja vás vítam tu dneska dole poprvýkrát v tomto našom potenciálne vznikajúcom kultúrnom a komunitnom centre a teším sa, že s takýmto vzácnym hosťom, Romanom Samotným, ktorý nám prišiel niečo porozprávať o LGBT komunite ľudí, pretože vieme, že o tomto je veľmi dôležité a potrebné sa baviť. Takže prajem vám príjemnú zábavu a kopu informácií nových, ktoré sa dozviete. Roman, odovzdám ti slovo. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie. Vážim si, že ste sa rozhodli spraviť event, ktorý sa zameriava na LGBT plus ľudí a snaží sa možno aj trošku priniesť nejaké fakty a nejaké poznanie. Ďakujem ešte raz za váš záujem a za vašu ochotu. Myslím si, že je dôležité o tejto téme sa rozprávať, lebo v tej spoločnosti to občas tak akoby buble a tá téma je vnímaná ako kontroverzná, ale nie je to ani tak kontroverzné, keď zrazu poznáte reálnych ľudí a poznáte ich životy a možno zistíte za tým, že nič kontroverzné nie je. Aby som sa predstavil, volám sa Roman Samotný. Asi zrejme ma viacerí poznáte ako majiteľa teplárne, kde sa stal teroristický útok, pri ktorom boli zavraždení Matúš a Juraj. My sme ako reakciu na ten teroristický útok vytvorili iniciatívu Ide nám o život, ktorá je vlastne takou keby širšou platformou rôznych organizácií, ale aj firiem a cieľom je prinášať možno do tej verejnej debaty nejaké fakty a skutočné príbehy. Som zároveň členom iniciatívy Inakosť, kde sa venujem práve téme vzdelávania a spolupráci s rôznymi organizáciami. A zároveň ten môj akýby background je, že som vlastne absolvent žurnalistiky, že som vlastne 12 rokov robil v médiách, takže veľa som sa zaoberal aj tou prácou s tým jazykom. Dodnes v nejakej miere pracujem pre médiá, píšem scenáre a tak ďalej. Takže to je taký ten môj akoby, že background. No a dôležitá vec, že prečo vlastne sa tu stretávame a prečo vlastne vôbec dôležité rozprávať sa o LGBT plus téme. Na Slovensku my už vlastne približne roku 2013 vnímame takú akoby veľmi silnú, intenzívnu antikampaň voči LGBT plus ľuďom, kde nás označovali za raz kultúru smrti, potom gender ideológiu, potom diktát Bruselu a už neviem akoby rôzne pojmy, že kým vlastne sme, ale sme teda obyčajní ľudia. A ten verejný priestor je naozaj zahltený množstvom dezinformácií, konšpiračných teórií. A aj tie dáta z minulého roku ukazujú, že LGBT plus ľudia boli druhým najčastejším terčom dezinformačných webov, hneď teda po téme Ukrajiny. A zároveň, ako ukazujú naše statistiky v rámci iniciatívy Inakosť, 53% Slovákov tvrdí, že nepozná osobne žiadneho geja, lesbu ani bisexuálnu osobu. Oni ich samozrejme poznajú, len tým, že nehovoria títo ľudia o svojej identite, tak majú pocit, že ich nepoznajú. Neviem, že či niekto z vás pozná osobne nejakého LGBT plus človeka? Wow, tak to je fantastické. Lebo ukazuje sa jedna jednoduchá vec. Keď niekto má osobnú skúsenosť, ten postoj k LGBT plus ľuďom sa zrazu výrazne preklopí na pozitívny. Alebo aspoň neutrálny. Čiže naozaj tá osobná skúsenosť je absolútne kľúčová na taký nejaký boj proti akoby dezinformáciám. Ale zároveň tým, že tá situácia na Slovensku pre mnohých LGBT plus ľudí nie je bezpečná, tak tú identitu tája práve kvôli svojmu bezpečiu, lebo sa boja nejakých či už posmievania, hlúpych rečí, útokov, horšieho zaobchádzania. A to zrazu vytvorí takú nejakú ako špirálu, že ľuďom chýba osobná skúsenosť, čerpajú z tých dezinformácií. Politici tú tému výrazne zneužívajú, aby vytvárali nejakého domnelého nepriateľa v snahe možno nejako získať nejakých voličov alebo možno odpútať pozornosť od vlastných zlyhaní. Takže potom nám to vytvorí taký nejaký mix, výsledkom ktorého je napríklad číslo z roku 2019, keď si 59% Slovákov tvrdilo, že gejovia, lesby a bisexuálni ľudia by nemali mať rovnaké práva ako heterosexuálni občania.
To je najhoršie číslo v rámci Európskej únie, takže aj tie dáta ukazujú, že tá akceptácia LGBT plus ľudí v rámci Európskej únie je na Slovensku vlastne jedna z najnižších. A vzhľadom aj na to množstvo dezinformácií, tá situácia sa ešte ďalej zhoršuje. Takže preto považujeme za dôležité o tejto téme rozprávať a prinášať práve nejaké fakty. A to, čo sa nám tak ukazuje dôležité, že ľudia nemajú úplne jasno v tej téme, nevyznajú sa úplne v nejakých pojmoch a že tu naozaj je veľa tých rôznych mýtov a nezmyslov. Takže preto budeme vlastne sa rozprávať dnes o základných LGBT plus pojmoch a o tom vlastne, ako hovoriť vecne, faktograficky správne a predovšetkým rešpektujúco o LGBT plus téme a vlastne o LGBT plus ľuďoch. Ja možno ešte na úvod také nejaké akože pravidlá komunikácie, aby nám to tu tak plynulo všetko v pohode. Ten rešpekt je úplne číslo 1. Ak vieme naozaj sa rozprávať vzájomne rešpektujúco a s nejakou ohľaduplnosťou, tak potom je samozrejme vítaná aj akákoľvek vaša interakcia, zaujímajú ma vaše názory, zaujímajú vaše postoje a určite aj otázky. Určite všetky otázky sú na mieste a pokúsim sa ich akoby zodpovedať. Čiže na jednej strane ten rešpekt, ale určite aj ten váš záujem a vaše postoje sú vítané. Jediné, čo si ja tak ako keby sa snažím nejako dohliadať, je čas. Aby sme to všetko nejako stihli, tak možno občas niekedy, ak bude tá interakcia, tak trošku vás budem možno báť na ten čas, aby sme to všetko nejako stihli do hodinky 15. Takže základné LGBT plus pojmy, poďme teda na to. Tých skratiek asi ste zachytili všetci rôzne. Určite ste zachytili niekde aj od politikov skratku LGBTI XYZ. Tu nepoužívame, tá nie je, ale sú naozaj že rôzne. Neviem, že ktorú z týchto skrátiek ste možno zachytili alebo poznáte? Prvú, druhú, tretiu, aj všetky. Čiže nejakým spôsobom tieto slova evidujete, teda tieto skratky. Veľa ľudí vlastne rieši, že koľko písmenok ešte my tam povymýšľame a že aká bude tá skratka dlhá a prečo vlastne vôbec toľko písmenok a prečo sa to vlastne mení. Odpoveď je taká, že ten výskum beží dlho, už vlastne od 19. storočia sa komunikujú a používajú nejaké slová a skratky, ktoré sa snažia vyjadriť ľudí s menšinovou orientáciou alebo s menšinovou rodovou identitou. Ale ten výskum stále beží. To nie je niečo, čo je vlastne akoby uzavreté a zároveň beží aj tá emancipácia LGBT plus ľudí a je to téma, ktorá je živá, kde sa hľadajú vhodné pojmy. Vlastne stále my sa skôr akoby učíme o tej téme, ako by už to bolo všetko do kameňa vytesané. Takže to súvisí aj s tým, že sa to nejakým spôsobom tá skratka ešte stále akoby vyvíja a aj v rôznych krajinách je akoby odlišný úzus, že ktorú skratku preferujú a ktorá je vhodnejšia. Toto je vec, ktorá všetci by sme chceli, aby bolo všetko také jednoznačné, ale v živote sa ukazuje, že naozaj, že to je v pohybe, že tá skratka sa vyvíja a možno hľadáme tú správnu. My na Slovensku máme taký úzus v rámci občianskych združení, že používame skratku LGBTI+, aby sme možno sa nejako ujednotili v tých pojmoch, aby v tom nebol chaos a zmetok, lebo rozumiem, že to môže byť také ako keby zmetočné a ľudia vlastne nevedia, že ktoré. Čiže to LGBTI+, tú tretiu, to je skratka, ktorú my preferujeme, pretože akoby zachytáva tie najčastejšie identity, ale zároveň plní účel tej skratky. Lebo ak by sme naozaj mali vypísať tie písmenká, že potom zrazu to nie úplne funguje v tom bežnom jazyku a po tom bežnom jazyku potrebujeme naozaj nejaké praktickú skratku, ktorá vlastne je aj skratkou. Čiže to LGBTI+ je to, čo preferujeme, ale všetky sú správne. Pokojne z tieto 4, ktoré sú tu, môžete vlastne hoci ktorú používať, vlastne označujú tú istú akoby skupinu ľudí, čiže každá je správna.
Napadá vám možno nejaký výraz, ktorý by mohol byť synonymom, ktorým by sa dalo nahradiť toto? Queer? Queer, hej? To je cudzie slovo, že nenahrádzame to napríklad sexuálna menšina, alebo či to je... Určite používame slovo queer, ktoré môže byť synonymom, ale zároveň, ako vidíte, túto Q môže byť akoby aj samostatnou identitou. Slovo queer označuje ľudí, ktorí nemajú vlastne potrebu sa zadefinovať v rámci otázky rodu, pohlavia alebo orientácie, alebo nemajú väčšinovú vlastne rodovú identitu alebo orientáciu. Čiže môže to byť v podstate akoby aj strešný pojem a môžeme skratku, hoci ktorú z týchto skratiek môžeme nahradiť naozaj slovom queer. Používa sa v slovenčine, sa tak poslovenčuje, používa sa QVIR, ale určite aj to QUER, tá anglická verzia je správna. Čiže to je taký nejaký nový pojem, ktorý sa začal používať, lebo zase to je o tom, že či vytvárame opäť nejaké šuflíky a snažíme sa tak ľudí nejako stereotypne rozdeliť, alebo to slovo queer práve slúži na to, aby sme nemuseli všetko tak jasne zadefinovať a aby to bolo vlastne otvorené pre viacero ľudí. Čiže slovo queer je fajn. Možno ešte nejaký iný výraz? Duhový, to asi poznáte, hovorí sa o duhovej komunite. To je tiež... S tou komunitou je to také otázne, lebo to pôsobí, ako keby sme boli nejaká homogénna skupina, kde sme všetci rovnakí a všetci sa poznáme a chodíme v nedeľu spolu na obed a v stredu do krčmy. Ale LGBT plus ľudia sú veľmi rôznorodí a častokrát sa vlastne vôbec nepoznáme, čiže keď môžeme hovoriť, že o bratislavskej queer komunite, to je ako OK, ale keď rozprávame, že slovenská dúhová komunita, tak je to trošku také zavádzajúce. Ale určite to môže slúžiť ako jedno zo synoním, s ktorým sa dá akoby pracovať. Čiže, a ešte možno nejaké slovko vám napadá, ktoré by mohlo byť také ako strešný pojem? Také slovenčine, také veľmi známe. Tepláreň. Teplý, hej? Že toto je také slovo, ktoré určite mnohí z vás poznajú a zároveň cítia, že tam je trošku taký nádych toho, že možno to je aj hanlivé, ale zároveň to funguje v queer komunite ako jedno zo slov, ktoré sa používa, kde my už úplne nevnímame ten hanlivý výraz, ale určite to je... Je to veľmi na pováženie, že keď máte, ja so svojimi kamošmi to slovo bežne používam, ale zrejme, kebyže mi to niekto zvonku povie, tak možno by som to vnímal problematicky, ale podľa mňa je to fajn slovo, ktoré môže naozaj nahradiť aj to slovo queer alebo LGBTI+. Takisto nemecké schwul bolo pôvodne nadávkou, aj queer bolo vlastne pôvodne nadávkou a práve používaním a tým, že si to LGBTI+ ľudia prevzali za svoje, tak ako zobrali ten negatívny náboj a povedali, že ty si teplý. No áno, som. A čo teraz, hej? Čiže možno aj my k tomu tak nejako smerujeme, ale z tých preferovaných výrazov LGBTI+ a queer sú fajn, ale môžeme napríklad hovoriť o duhovom filme, duhovej téme, duhovej komunite v nejakom kontexte. To sú také tie najčastejšie. No a čo sa podľa vás, keď tú skrátku LGBTI+, čo sa skrýva pod tými jednotlivými písmenkami? Lebo to sa teda ukazuje ako kľúčové aj z tých stretnutí s politikmi, ktoré sme mali, ktorí rozhodujú o našich životoch a sa vlastne ma pýtali, čo toto LGBTI+ znamená. To tiež nám tam ako ukazuje, že ako tí ľudia, ktorí majú moc, vedia o tých vlastne jednotlivých identitách. Tak skúste mi povedať L. Čo je L? Hej, lesba, lesbien. Tu zaznelo G. Super. B. Super. T. Transsexuál. Transgender, transrodový, hej, máme tu viac slov. I? Inteligentný, super. Intersex, hej, tu zaznelo. A to plusko, čo myslíte to plusko, na čo tam je? Jasné, že sú tam, akoby, naznačuje to, že sú tam ďalšie identity, nie je možno také časté, ktorých reprezentuje to plusko. Napadá vám nejaká identita, ktorá mohla by byť v tom plusku?
Napríklad asexuáli sú ľudia, ktorí nepociťujú žiadnu sexuálnu príťažlivosť k iným osobám. To však neznamená, že nepociťujú romantickú príťažlivosť. Lebo tam napríklad môžu byť ešte, že aromantici. Ľudia, ktorí nemajú tú citovú príťažlivosť k iným osobám, ale sexuálnu môžu mať. Hej? A plus sú tam teda ďalšie identity. Aby som to nejako nekomplikoval, rozprávali by sme sa o tých základných. A to sú teda presne tieto, ktoré ste spomenuli. Lesba, gay. Vidíte tu aj ten anglický výraz, ale aj ten slovenský. V slovenčine bol jeden z prvých plnovebrových LGBT plus aktivistov Ivan Požgaj, ktorý vlastne sa pracoval na tom, aby to nebolo, že vlastne tá LGBT plus téma nejaký import zo západu, ale že to je vlastne akoby súčasť slovenského jazyka a slovenčina vlastne už má aj kodifikované slovo gay, ski. Takisto napríklad sa snažíme aj používať tú skratku, nehovoríme, že LGBTI+, ale hovoríme LGBTI+, lebo LGBT plus ľudia vždy boli súčasťou slovenskej histórie a nie je to nejaká novinka. Nepriviezli nás teda v 89. z Ameriky, ale žijeme tu už vlastne odjak živa. Takže to je možno aj v rámci toho jazyka sa snažíme na to upozorniť, a používať slová, ktoré ukážu, že sme naozaj súčasťou tej krajiny a tej histórie už vlastne dlhodobo. To B je pre bisexuálne osoby. Transrodová osoba, k tomu si určite povieme viac. Zaznelo tu výraz transgender, transsexuál. Toto vám dávam do pozornosti, to transrodová osoba. I, ako už tu zaznelo, pre intersex osoby. Plusko naznačuje tie ďalšie identity. A to, čo som tu aj vlastne povedal pri tej komunite, že častokrát si naozaj mnohí majú pocit, že my sme nejaká ako jednoliatá komunita rovnakých ľudí. Ale to, čo je treba zdôrazniť, to sú odlišné identity a máme každý jedinečnú skúsenosť aj s tou spoločnosťou a častokrát riešime veľmi odlišné veci. Čiže to, čo naozaj treba mať na pamäti, že tá LGBT plus komunita je rovnako rôznorodá ako väčšinová spoločnosť. Môžem ešte? Že možno by bolo dobré vyjasniť, že čo sa neskrýva pod tou skratkou a čo sa častokrát akože pripisuje nevhodne alebo nesprávnym spôsobom, napríklad pedofília, zoofília alebo takéto proste veci, ktoré nemajú nič spoločné proste s touto komunitou. Takže možno to by bolo dobre zdôrazňovať, že jednoducho tieto negatívne konotácie alebo sexuálne deviácie, čo sú pripisované niekedy. Určite, lebo je otázka, že čo je prirodzený zdravý variant prežívania rodu, pohlavia alebo orientácie a že čo je vlastne už nejaká patológia. A keď rozprávame naozaj o deviácii, patológii, tak tam patrí určite pedofília, zoofília. Ten rozdiel je vlastne jednoduchý, že či to je akt, ktorý je dobrovoľný u dvoch dospelých osôb, alebo nedobrovoľný u osoby, zvieraťa, ktoré si to vlastne akoby nevyberie alebo je zneužité. Takže je rozdiel o dobrovoľný akt a zneužívanie. To sú, akoby tá čiara je veľmi, veľmi jasná, že či ten človek šiel do toho dobrovoľne a vedome, alebo bol zneužitý. Čiže toto je fajn rozlišovať. To, čo by som možno chcel dodať, že čo vlastne spája tých LGBT plus ľudí vzájomne a čo spája LGBT plus ľudí s tou väčšinou spoločnosťou, hoci sme veľmi rozdielni, v podstate sú to úplne základné veci, potreba žiť v bezpečí, to myslím si, že sa zhodne väčšina LGBT plus ľudí aj s tou väčšinou spoločnosťou. Rovnako túžime po obyčajnom základnom ľudskom rešpekte, mať naplnené vzťahy, ktoré sú aj pre LGBT plus ľudí zdrojom práve zázemia a nejakej životnej pohody. A vlastne vo finále to je mať taký akoby obyčajný, fajn deň. Takže máme síce tie identity rôznorodé, ale vlastne na tomto sa zhodneme a že to sú aj nejaké veci, po ktorých my vlastne túžime v rámci našich životov a aj v rámci toho nejakého emancipačného hnutia. Ja som tu spomenul veľakrát tieto tri pojmy,
ktoré sú kľúčové a ktoré sa mnohým zlievajú. Majú pocit, že to je to isté. Majú pocit, že presne, že tí LGBT plus ľudia, že trans a gay, to je to isté. Ale to sú ako že tri odlišné šuflíky. Skúste mi povedať, že čo je podľa vás pohlavie? S čím sa človek narodil. S čím sa človek narodil, tu zaznie. Má niekto nejaký typ ešte? Pohlavie. Pokojne povedzte to, čo vám napadne, to, čo sa naučili o pohlaví. Geneticky dané. OK. Fyzicky. OK. Čo si myslíte, že rod? Alebo gender, to ste určite zachytili. Gender, to poznáte všetci dobre. V slovenčine sa gender prekladá ako rod. Čo cíti? Aha. Čiže s čím sa stotožňuje identita, čím sa cíti, hej, to tu zaznieva. Orientácia. To už sa týka sexuálnej preferencie. Super. Toto treba keď sa rozprávame o LGBT plus téme, že treba rozlišovať tieto tri veci. Lebo sú to tri odlišné šuflíky. Jedna vec je téma pohlavia, druhá téma rodu a tretia orientácie. A to treba mať na pamäti, keď o tej téme rozprávame, lebo sa nám to pletie. A čo si myslíte, že tých 73 pohlaví je? To sú taký častý hoax. Ja som vlastne teraz zavádzam, lebo uvádzajú, že 72 pohlaví, nie že 3. 36 alebo 72. 36? Hej, to, aha. 36, nedeliteľné. Aha, dobre. 90. A čo si myslíte, existuje 72 pohlaví? A čo myslíte si, že LGBT plus aktivisti, že chceme? Alebo tvrdíme, že je 72 pohlaví? Je to proste hoax. Je to akoby blud. Neexistuje to. Ja teda neviem o žiadnom z mojich kolegov alebo kolegín, ktorí by tvrdili, že 72 pohlaví existuje. Pretože pohlavie je to fyzično. To je tá biologická danosť. To sú naozaj tie telesné znaky. A pritom sa veľmi jednoducho vieme vlastne zhodnúť, že rozprávame o ženskom pohlaví. Ženské pohlavie, ako by ste opísali ženské pohlavie? Vagína, hej? To asi, hej? Že to má vagína, prsia, istý typ postavy, istý typ hormónov, maternica a tak ďalej. Mužské pohlavie, takisto rozprávame sa o tej telesnosti. Penis, semeníky, istý typ ochlpenia, nejako stavaná kostra a tak ďalej. Hej? Že tam tie rozdiely vlastne vidíme častokrát okom. Veľmi jednoduché. Vyzlečie sa muž, žena, no tak samozrejme sa veľmi všetci jednoducho zhodneme, že toto je muž a toto je žena. Ale rozprávame sa o pohlaví, o tom tých telesných znakoch. No ale potom nám tu tak zamiešajú karty intersex ľudia. A prekladá sa to niekedy do slovenčiny ako intersexuálny z angličtiny, ale to je ako nesprávny preklad, lebo malo by to byť sex je po anglicky, že pohlavie. Čiže skôr interpohlavný človek. A intersex osoby sú také, ktoré sa narodia a lekár nevie pri bábätku povedať, že máte dievčatko alebo máte chlapčeka. Pretože môže mať vonkajší genitál aj mužský a ženský, alebo vlastne nevyvinutý. Čiže naozaj, že isté percento, síce veľmi malé, sa rodí ako intersexuálne osoby s nejednoznačnou pohlavnou charakteristikou. Že to telo vlastne nevyzerá ani mužsky, ani respektíve, že ten genitál nie je ani mužský, ani ženský. Určite myslím, že nejaký taký výraz historicky známy, napadá vás niečo? Hermafrodit. Hej? Že to sa ako, určite nehovoríme o ľuďoch ako o hermafroditoch, Slimák je napríklad hermafrodit, lebo vie sa dokonca sám seba oplodniť, ale skôr intersex osoba, to je vlastne pri ľuďoch. Alebo sa niekedy stane, že sa osoba ide napríklad dievča na prvú gynekologickú prehliadku, lebo celý život vlastne pôsobí ako žena. A na gynekologickej prehliadke zrazu zistí gynekolog, že má nespustené semeníky. Že síce vonkajší genitál bol nejaký, ale vnútri vlastne nemá maternicu. Alebo muž je neplodný
alebo teda pár nevie oplodniť, ide na nejaké vyšetrenie a zrazu človek, ktorý pôsobí celý život ako muž, sa zistí, že má vlastne maternicu. Napriek tomu, že má penis. Hoci by sme si všetci prijali, a hoci tá príroda naozaj väčšinu ľudí robí s mužským alebo ženským pohlavím, časť ľudí vytvorí s nejednoznačnými pohlavnými znakmi. Častokrát to vedie naozaj pri narodení dieťaťa, to je jasné, a niekedy sa to zistí počas života. Alebo to, čo bol ten návrh zákona, že na základe chromozómov sa bude určovať pohlavie. No není to také jednoduché, aj keď by sme si veľmi prijali, lebo zaujímavé inak jedna vec, že všetci sa rodíme ako žena a až potom sa vlastne začnú vyvíjať akoby muži z toho spoločného X. Ale sú muži, ktorí majú chromozómy XX. A sú ženy, ktoré majú chromozómy XY. Sú dokonca ľudia, ktorí majú chromozómy XX, YY, alebo XYY, alebo XXY. A že čo potom s takými ľuďmi, keď vlastne na základe tých vyšetrení by lekár povedal, že no vy ste vlastne ale ženou, hoci celú dobu sa vyvíjate ako muž. A tam môže byť napríklad nejaký iný typ strebávania testosterónu, alebo iným spôsobom to telo reaguje na estrogen a naozaj, že sa ten jedinec vyvinie vlastne úplne opačne, ako má tú predispozíciu. Čiže to je taká vec, že áno, hoci väčšina ľudí naozaj majú mužské alebo ženské pohlavie, že čo s tými, ktorí vlastne sa tak narodia niekde fyzicky uprostred. A fyzicky uprostred, to je to dôležité povedať. Sú krajiny, Nemecko, Austrália, India, ktoré vlastne aj v tom rodnom liste môžu uviesť tretiu možnosť pohlavie X. Lebo taká je realita. Lenže náš systém vôbec intersex s ľuďmi neráta a vlastne ako keby neexistovali. Oni tu už ale reálne žijú. Väčšinou tá prax je, keď to je pri tých malých bábetkách, lekár reže všetko, čo je najvyššie, lebo jednoduchšie sa... Pardon? Mám bratranca, on sa narodil teda ako intersex a mohli sa rodičia rozhodnúť, že čo s ním teda bude. To má vlastne rovnako. Určili, že teda chlapec, lebo prvorodený a teraz je brutálny, akože teraz má brutálny problém, lebo vlastne je žena. Áno, a to je presne to, že akoby tí lekári tlačia na tých rodičov, aby sa tesne po narodení dieťaťa rozhodli, lenže to sa vlastne ukáže až časom. A dokonca mnohí tí intersex ľudia majú normálne funkčnú biológiu a funkčný hormonálny systém, ktorý je síce nejakou treťou variantou, ale by vlastne normálne vedeli fungovať. On má aj syna. Áno. No. Rodinu má syna, ale teda zistil, že nie. No. Áno, že väčšinou je taká prax, že tlačia ich, aby boli z toho dievčatka, lebo lepšie sa ako plastickým chirurgom modeluje vagína ako penis, ak je nevyvinutá. Ale potom vlastne ten človek začne dospievať v puberte a zrazu hormóny nefungujú, majú veľký problém s únikom moču a tak ďalej. Čiže tá situácia je, a veľká vďaka za zdieľanie tejto skúsenosti, čiže ak by sme mali odpovedať možno na tú základnú otázku, že či sú dve pohlavia, no nedá sa to ani toto tak povedať, že zrazu tu je aj nejaký tretí variant, alebo možno keby, že to povieme, že nejednoznačné pohlavie. A že to sú akoby, že toto je tá realita, hoci tí politici niekedy tvrdia, že iba muž a žena. Nie je to také jasné. Ale teraz sa stále rozprávame o tom telesnom, o tých fyzických biologických znakoch a potom prichádzame k téme toho rodu, gender. A toto je ten kameň úrazu a to je tá gender ideológia, ktorou akoby strašia a to je to, čo vlastne sa veľmi častokrát zneužíva. A nie je to téma, ktorá padla z neba pred 5, 10, ani 20 rokmi. Sa to skúma vlastne so vznikom akoby feminizmu a akoby už minimálne nejakých akoby 150 rokov, že my sme vlastne zistili, že ženy vlastne riešili to v rámci akoby tých prvých vln feminizmu, že do akej miery to, že sa narodí niekto so ženským pohlavím, ovplyvňuje to, že aká je osobnosť, alebo že ako sa správa. Že do akej miery nás predisponuje to fyzické pohlavie k tomu, aká sme osobnosť. A zistilo sa, že ako spoločnosť máme isté očakávania spojené s jedným alebo s druhým pohlavím. Máme nejaký systém hodnôt a noriem
ktoré čakáme, že sa budú správať osoby, ktoré majú ženské pohlavie a mužské pohlavie. To vlastne označuje, vtedy vznikol akoby pojem rod. Že to je akoby, jedna vec je to pohlavie a druhá vec sú tie naše akoby očakávania a to, ako sa správame. A rod vlastne rozpráva aj o tej vnútornej identite. Veľmi to zjednoduším o tom vnútornom pohlaví. Že či ten náš pocit, kým sme, je v súlade s tým, aké máme fyzické pohlavie. A tá téma toho rodu je naozaj zaujímavá, lebo že čo si napríklad myslíte, že aké vlastnosti sú mužské? Alebo akú osobnosť má muž? Dominantnú. Výbušnú. Racionálny, pragmatický, technicky zdatný. Poznáte aj nejaké silné ženy? Hej. Poznáte nejaké technicky zdatné ženy? Racionálne ženy? Hej. Neplače muž. Môžu muži plakať? Hej. Môžu byť slabí? Hej. A potom ten druhý stereotyp, to je vlastne presne téma rodu, že aké sú ženy? Slabšie pohlavie. Poznáte to, nežnejšie pohlavie. Sú ženy vždy slabšie, nežnejšie pohlavie? Hej. A sú ženy iba emotívne. Hej. Čiže my sme naozaj zrazu zistili, že žijeme v spoločnosti, ktorá vlastne ako tvrdí, že ak máš vagínu, tak vlastne takáto si osoba. A ak máš penis, tak si takýmto človekom a máš takúto osobnosť. A potom sme sa tak v rámci tých akoby rodových štúdí sa zistili, že my sa tým rodiam trošku aj učíme. Že nás akoby vychovávajú k tomu. Že mladé dievčatka sú samozrejme princezné od začiatku a že im neustále vlastne hovorené, že sa má správať. Že ona nemôže ísť sa hrať s tým traktorikom, ona nemôže vlastne behať, že musí sedieť, že by mala mať ružovú a tak ďalej. A že nás že sa učíme tej roli. A napríklad teraz presne taká zaujímavá vec, možno len príklad to, že ružová a modrá. Detské farby, že chlapci sú samozrejme v modrom a dievčatka v ružovej. Tí, ktorí ste starší, možno tak za komunizmu, že bolo to aj vtedy tak? Že oblečenie pre dievčatka bolo ružové a pre chlapčekov modré? Prosím. Super to, čo tu zaznieva, že čo sa našlo, že sa tak to v rámci jednej rodiny aj bratrancov, no tak to sa tak zdedilo, ideálne nejaká zelená, hnedá, aby to také neutrálne bolo a že tento ako náraz toho, že ružová pre dievčatka a modrá pre chlapcov, to je taký akože 90. roky, ten ako divoký kapitalizmus pochopil, že vieme to lepšie predať, keď to takto vyhrotíme a že sa tiež je to taká ako móda, lebo na konci 19. storočia ružová bola chlapčenská farba, lebo bola vznešená a modrá bola dievčenská farba, lebo bola farba čistoty. Úplne naopak, úplne iná realita. A dnes sú naozaj mnohí ľudia, kebyže dievčatko oblečú do modrej a chlapčeka do ružovej, tak majú pocit, že čo pre Boha robíš tomu dieťaťu, veď ty ho vlastne poškodíš vo vývoji. Hej, ale že je to tak silne v nás, že tie rodové stereotypy a tie úlohy sú tak veľmi silne prítomné, že až mnohí začali mať pocit, že to je naša prírodzenosť. Že taký sa rodíme, že to je od Boha. A to je veľmi dôležité a o tom sú vlastne rodová štúdia a vlastne téma genderu rodu, že rozlišovať, že čo je tá príroda, s čím sa naozaj rodíme a čo je tá kultúra, ako nás vychovali. Lebo aj tá téma toho rodu sú rôzne, tie koncepty sú rôzne. Napríklad prairíni, indiáni zo Severnej Ameriky majú two spirits people, majú mužské pohlavie, mužov, ženy a two spirits people, ľudia, ktorí majú ako dve duše. Alebo sú rôzne akoby pôvodné kmene, ktoré majú dokonca 6 rodov. Alebo nemusím tak ďaleko chodiť, v Albánsku
už teraz to akoby zaniká, ale dlhodobo boli také akoby komunity v tých akoby horskej oblasti, kde ak sa nenarodila žena, ak sa nenarodil do rodiny muž, tak tá najstaršia žena vlastne prevzala tú rolu toho muža, ale so všetkým, čo k tomu patrí. S oblečením, s tým správaním, začala sa tak aj mužnejšie pohybovať a tak ďalej. A že vlastne sa akoby naučila byť mužom. Hej. Ale tá spoločnosť to akoby akceptovala ako jednu z možností, že sa stará o tú rodinu. A naozaj tá téma rodu je zaujímavá a je super premýšľať nad tým, že čo z vašich vlastností, že ktorú z vašich vlastností viete povedať, že je mužská alebo ženská. A vidíme to už pri obyčajných veciach, hej, že a už som ženský. Hej, že aký uhol mám mať, aby som bol muž, hej? Že túto som ženský a túto už zrazu je to v pohode. Hej? Že a už som ženský. Hej? Že stačí strašne málo a ste zrazu úplne inou osobou. A že kto a na základe čoho povedal, že ako ja môžem ohnúť zápestie, aby už nepôsobilo, aby už pôsobilo zrazu ženský a mužský. Hej? Že to je zaujímavá téma, o ktorej je fajn akoby uvažovať, že čo to vlastne znamená. To, že mám mužské pohlavie, to je jasné. Ale že čo to vlastne do tej osobnosti znamená, že som mužom a že aká je tá moja identita. No a tam potom vlastne tá téma toho rodu rozpráva, že o týchto vlastne akoby pojmoch transrodový, cisrodový a tak ďalej. Myslíte si, že tu je v miestnosti aspoň jeden cisrodový človek? Tak sa prihláste, ktorý sa cíti ako cisrodový človek. Hej, super, jeden. Podľa mňa ich tu oveľa viacej, ale čo znamená cisrodový? Cisrodový znamená to, že som sa narodil s mužským pohlavím a svoju identitu aj prežívam ako muž. A cisrodový znamená, že to je akoby v súlade. Že to je to isté. Takže ešte raz otázku, koľko cisrodových ľudí tu mám? Čiže, jasné, hej. Čiže to akoby rozpráva o tom, že ten cisrodový, že to je, že akoby je to v súlade s tým akoby fyzickým pohlavím. Potom sú transrodoví. Kto si myslíte, že transrodová osoba? Áno. Že sa akoby narodil som sa s mužským pohlavím. Tá telesnosť je jasná, ale tú svoju identitu neustále vnímam ako ženskú, že sám seba pociťujem ako ženu. A vtedy by som povedal, že som transrodová žena alebo transžena. Ak by som sa narodil so ženským pohlavím a svoju identitu by som prežíval ako mužskú, tak som transrodový muž alebo transmuž. Zaznel tu ten výraz, že transsexuáli. To je výraz, ktorý už nepoužívame, lebo rozpráva o tom, že transsexualita, o tej zmene sexuality, ale tam sa vlastne nenastáva zmena sexuality, iba rodu, takže preto používame výraz transrodový alebo transgender, asi toto poznáte mnohí. Čiže to je tá téma akoby zmeny rodu. A ten výraz transsexuál je taký akoby patologizujúci, akoby trošku zaznieva viac akoby diagnóza, než ako ľudská identita. Čiže určite preferujeme výraz transrodový a hovoríme o transrodovom mužovi, transmužovi, transrodovej žene, transžene. No a to, čo sa vlastne akoby deje pri tej téme, pri tom, že kedy to vlastne nastane, transrodoví ľudia z tých skúseností, ktoré máme, aj z tých poradenských centier, aj akoby z tých príbehov, ktoré sa s nami zdieľajú, akoby pomerne v skorom veku si začnú uvedomovať, že niečo je inak. Že tá identita ich neúplne sedí s tým, ako ich vníma to okolie. A pomôžem si napríklad príkladom Zary, transrodovej aktivistky, ktorá vlastne samu seba vždy prežívala ako ženu, a neúplne rozumela, keď sa hrala na tom pieskovisku, že niekto hovoril, že čo to robíš a správaj sa ako chlapec, lebo ona vlastne mala pocit, že sa správa tak isto ako dievčatka, že je dievčatko. A že sa vlastne až časom vlastne zistila, alebo jej bolo povedané, že vlastne je niekým iným, ako ona samu seba prežívala. Vtedy začne vlastne pociťovať, že rodový nesúlad, že začne mať pocit, že veľmi to zjednoduším, že nie je v správnom tele.
Hej, že tá rodová identita, akoby niečo tam nesedí, že to telo vlastne akoby nie je ich. A postupne akoby začne prechádzať je nejaká miera sebaprijatia, kým spraví coming out, kým si sama alebo sám pred sebou vlastne nepovie, že som transrodovou osobou. A ja viem, že teraz táto téma, o nej sa veľa rozpráva sa to, že to môže byť sociálna nákaza a že mladí budú z večera do rana meniť svoju rodovú identitu, no nefunguje to tak jednoducho, že všetkých transrodových ľudí, ktorých poznám, im to vyžadovalo naozaj, že roky, kým si vôbec sami pred sebou povedali, že sú trans. Lebo asi nikto nechce žiť v roli tej menšiny a nikto nechce byť tou osobou, ktorú vlastne aj v rámci tej spoločnosti neustále politici a tak ďalej osočujú. Takže každý sa rád vyhne takémuto typu identity. Takže naozaj to je akoby dlhý, zložitý vnútorný zápas, kým si daná osoba povie, že asi sa ma to týka. A mnohí spravia tranzíciu dokonca 40-ke, 50-ke. Poznáme naozaj, že dospelých ľudí, ktorí po rokoch skrývania zrazu povedia, že už ďalej nevládzem sa pretvarovať, takáto je moja identita. Potom príde, že vonkajší coming out, že o tej identite povie aj ďalším ľuďom okolo. A to je tiež taký ďalší moment, že viete si vy vôbec predstaviť, že by ste si napríklad dali oblečenie opačného pohlavia a išli do mesta? Že s akou reakciou by ste sa stretli, že asi by to bolo také, že trošku nebezpečné, ohrozujúce a že títo ľudia už po tom vnútornom coming oute, keď vo vlastnom len musia povedať vlastnému okoliu, že niečo je inak, tak je to pre nich veľmi ťažké, lebo im to zásadne prehádže vzťahy, zásadne im to akoby skomplikuje aj tú rodinnú situáciu, pracovnú situáciu a tak ďalej. Čiže tomu, akože už len tomu vysloveniu predchádza veľmi zložitý a dlhodobý proces, kým sa dostanú k tomu, že to vôbec niekde vyslovia nahlas. No a potom prichádza tá téma tej akoby medicínskej a právnej tranzície. To tiež nie je proces, ktorý, že prídete, doktori dajú vám hormóny a vy odchádzate. Je to približne minimálne dvojročný proces, kde si vyžaduje návštevy psychológa, psychiatra, sexuológa, endokrinológa, ktorí naozaj skúmajú, že či teda to nie je iba nejaká osobná kríza daného jednotlivca, ale že či to je naozaj nejaká identita danej osoby. Na Slovensku, ako viem, že to tak politici častokrát zneužívajú, ale realita je taká, že iba 3 lekári vôbec poskytujú zdravotnú starostlivosť zameranú na transrodových ľudí. Sú na západnom Slovensku a už vlastne ani iba jedna bere ešte pacientov a ostatní už ani neberú pacientov. Čiže napríklad ľudia, ktorí sú z východného Slovenska, majú absolútne nedostupnú starostlivosť a tým, že sú mnohí nemajú vlastne vyriešenú tú identitu, nemajú napríklad akoby sú akoby v takom nejakom, že uprostred situácií, tak majú obrovský problém sa zamestnať, lebo príde na pohovor osoba, ktorá pôsobí žensky, v dokladoch je napísané román. Hej? Vybrať si balík na pošte, ísť do banky si vybrať peniaze. Naozaj, že to je množstvo praktických situácií, keď oni vlastne nevedia vôbec fungovať v tom systéme. A zároveň nemajú vlastne ani odborníkov, ktorí by im to akoby mohli akoby pomôcť s tým. Čiže mňa veľmi mrzí, že naozaj, že v súčasnosti sú tí transrodoví ľudia takým ako najväčším terčom, lebo z tých našich skúseností z poradní, že ja si teda fakt neviem predstaviť, že kto by si toto vybral dobrovoľne. Že to je akože dlhoročná, veľmi bolestivá, veľmi ponižujúca situácia. A to je naozaj o tom, že tí ľudia majú identitu, ktorá je veľmi silne prítomná napriek tomu, že zo všetkých strán sú akoby zosmiešňovaní a urážaní. Čiže v tomto myslím si, že je fajn skôr akoby sa zaujímať o tom, že aké sú ich reálne skúsenosti, ako ich robiť nejaký akoby terč. A často sa hovorí, že potom, že muži sa budú obliekať do ženského a budú chodiť znásilňovať ženy na toalety a do spoločných sprch.
Opäť, z tých našich skúseností z poradní, väčšina transrodových ľudí, keď ide niekde do spoločnosti, radšej ani nepije vodu, aby nedaj Bože nemuseli ísť na toaletu. A také, že plavárňa alebo tak, to sú priestory, ktorých sa akoby naozaj vyhýbajú. Čiže na Slovensku je teda úzus odborníkov, že od 18 rokov. Na Slovensku nie je možná tranzícia. Zároveň aj mnohí teda aj tí odborníci, ktorí sa zaoberajú transrodovými ľuďmi, musia riešiť situácie, keď majú 13, 14, 15 ročné dieťa, ktoré vlastne celý život sa správa inak, ako má svoje pohlavie a nevedia mu vlastne, on má vlastne v tom celý čas jasno a nevedia mu už vlastne vôbec pomôcť do tých 18 rokov, len sa ho snažia udržiť v tom, aby zvládlo nejaké tie úzkosti, depresie, samovražedné pokusy, lebo práve tá nemožnosť akoby žiť ten svoj život je ten akoby dôvod, ktoré sa výražne... V tej Amerike proste sa hovorilo už o prípadu, že detská to videli na sociálnych sieťach a už 8-9 ročné dieťa začalo tam pochybať, kdežto ešte neprešlo ani do puberty, kedy to začne sa mu vlastne určovať. Takže je to také... Ani v tej Amerike to nie je také. Aj v Amerike v USA sú štáty, ktoré majú... Napríklad zakazujú legislatívne vôbec akoby vzdelávať na školách o transrodovej téme. Čiže akoby tie zákony sú v rôznych štátoch USA akoby rozdielne. A určite vieme aj zo západnej Európy o prípadoch, ktoré sú možno problematické, keď akoby nebol možno dodržaný nejaký akoby postup, alebo prichádza dokonca v niektorých prípadoch k detranzícii, že osoba, ktorá prejde si tranzíciou, v istý moment pochopí, že to nebolo ono, alebo že sa splietla a že chce akoby zvrátiť alebo zastaviť ten proces tranzície. Ale akoby dôležité je pomenovať to, že tu sú odborníci, psychiatri, sexuológovia, endokrinológovia, ktorí akoby k tejto téme sa akoby majú prevádzať toho pacienta a sú tam od toho, aby oni vlastne pomohli pacientovi a pacientke a že častokrát sa táto téma politizuje a pritom my vidíme, že tí politici naozaj nemajú ani základné informácie, že vlastne netušia napríklad o existencii intersex ľudí a tak ďalej. Čiže je toto vec, ktorá by primárne mala byť aj o tej nejakej diskusii v rámci odborníkov, ktorým sa tom vyznajú. A myslím si, že samozrejme je dôležité, aby dieťa malo šancu prechádzať s tými odborníkmi tým procesom a nie iba tak akoby samo od seba, že si niekde nechá predpísať hormóny. A to vieme o takých prípadoch aj na Slovensku. A práve to, čo to môže vyriešiť, že tu bude odborná vecná debata a že aj štát bude pamätať na to, aby tu boli tí profesionáli, ktorí sa vedia venovať transrodovým deťom. Pretože mnohé tie deti naozaj z toho zúfalstva potom akože si to chcú same vyriešiť. Takoby, že tá situácia je jedna vec, že oni nevedia v tom praktickom svete fungovať, lebo tým, že naozaj nemajú tie doklady v súlade s tým akoby rodovým prejavom, tak nevedia riešiť bežné veci v realite. To naozaj vám zrazu znemožní, už len tá základná vec, že nájsť si tú prácu. Transrodoví ľudia majú obrovský problém nájsť si zamestnanie. Alebo dokonca prechádzajú tranzíciou v práci. Že to je veľmi zložitý, že tá firma nemá vlastne, že nevie ako s tým. Nemá vlastne žiadne interné predpisy, že nevie vlastne vôbec si s tou situáciou poradiť. Čiže dôležité je aby sme toto akoby prakticky riešili. A to, čo na nejakej individuálnej úrovni akože ten problém s psychickými ochoreniami medzi transrodovými ľuďmi a z úzkosti, depresie, samovražedné myšlienky ako veľmi vysoký. Lebo predstavte si, že ste teraz 13-14 ročné, 15 alebo možno aj dospelý transrodový človek žijúci na Slovensku. A každý deň počúvate z parlamentu, že vy ste nejaká záhuba, že ste choroba, že ste pliaga, že čo to má pre toho akoby jednotlivca na jeho psychickom zdraví. A on si chce iba vyriešiť, proste prejsť tou tranzíciou, mať tie doklady a byť človekom milión a nemusieť na pošte sa pýtať, že či má ukázať genitál, keď si chce zobrať balíček. Čiže, že to si akoby nikto ani z nás nevie predstaviť
a že tí ľudia sú akože naozaj v nezávidenia hodnej situácii, ale vlastne sa dozvedajú o sebe, že oni sú vlastne zdrojom nejakého úpadku spoločenského. A pritom sa rozprávame o stovkách, tisícoch ľudí, ktorí iba chcú si žiť svoj normálny život a nevytrčať vlastne z davu. Čiže, OK, ale aby sme to stihli, lebo teraz poďme teda ďalej. Ďalšia vec je orientácia. A to je to, čo zaznelo, to je tá naša, že kto ma priťahuje. Ku komu vlastne cítim nejakú príťažlivosť. A tá orientácia, rozpráva sa tej sexuálnej orientácii, ale teda myslím si, že mnohí hetero tiež vlastne asi pociťujete aj nejakú romantickú citovú orientáciu. Tá príťažlivosť k druhým ľuďom je väčšinou naozaj spojená, že to je komplexná vec. Čiže orientácia je citová, romantická, sexuálna príťažlivosť k inému človeku alebo k inej osobe. Gej je to ak muž k mužovi. Tuto mám, že lesba alebo lesbička. Čo si myslíte? Ktoré slovo je správne? Lesba je správne, ne? A prečo nie lesbička? Že to, akože, ja tiež nie som gejček a vy asi nie ste heterosexuálikovia, ale že je to opäť niečo spojené s tým rodovým stereotypom, že keď je to žena, no tak to musí byť malé, milé, zlaté, ňuňu. Hej? Čiže to máme tak ako tendenciu to všetko ženské tak akoby zdrobňovať, tak je to iba lesba. Hej? A že niektorým to tak znie tak tvrdo oproti tomu slovu lesbička, ale je to taká sila zvyku, že ja to nevnímam, že ja to vnímam ako neutrálne slovo. Bisexuálny človek to je ten, ktorého vlastne priťahujú obe pohlavia, hetero opačné, čiže to sú také nejaké v rámci tej orientácie nejaké teda tie základné pojmy. My tak nejako upúšťame od používania slovo homosexuál, lebo opäť to má takú nejakú ako keby diagnózu v sebe, že sa tam upozorňuje na tú sexualitu a opomína sa na to naozaj ten citový a romantický akoby aspekt. Čiže preferujeme výrazy gay, gejský, lesba, lesbický alebo rovnako pohlavné páry. Čiže to sú také nejaké preferované výrazy. No a ja viem, že to je galimatiaš, tých výrazov je veľa, je to zložité, človeku sa to tak ako pletie. Všetko to môžete zabudnúť, ale stačí si zapamätať, že duhovýkompas.sk. Keď si nebudete vedieť spomenúť, tak na duhovýkompas.sk sú tie základné výrazy aj s nejakou základnou definíciou, aby ste možno, ak sa objaví nejaký výraz, aby ste si to vedeli teda dohľadať. No a že na čo to vlastne je vôbec dobré sa tu o tomto celom rozprávať a to vlastne, na čo to celé akože riešime. No a ukazuje sa, že ten jazyk, to ako rozprávame v tej každodennej komunikácii, má nielenže pomenováva tú nejakú realitu, ale že ju aj pretvára alebo dáva jej nejakú emocionálne zafarbuje. A ten jazyk má schopnosť vytvárať prostredie, kde sa ľudia cítia fajn, alebo kde sa cítia zle. Jednoduchý príklad. Robím eventy pre LGBT plus ľudí, kde je vlastne vítaný každý, kto je friendly a kto je rešpektujúci. A kamoš sa ma pýta, že chodia tam aj normálni. Hej? A predstavte si, že to počúvate celý život. Hej. Že to je úplne jasne povedané, že kto je nenormálny, kto sa ako môže cítiť, kto má aké miesto v tej spoločnosti a kto je vlastne ako v pohode. A že, lebo ako byť gejom je tiež normálne, je to jeden z prirodzených variant ľudskej sexuality. Tak sa rodíme, tak to proste je. A že aj tých pokusov akože liečiť homosexualitu už bolo ako strašne veľa po celom svete. A nikdy to teda nedopadlo moc dobre. Výsledkom toho bolo, možno spomeniem jeden z takých pokusov, ktorý bežal v 50. rokoch na Slovensku, doktor Kurt Freund,
v Sexuologickom inštitúte v Prahe, ale mal nejakých pacientov aj z Bratislavy, kde na Mickiewiczowej sa snažil pomôcť gay mužom. Niektorí prichádzali dobrovoľne, niektorých tá spoločnosť alebo okolie dotlačila a snažil sa ich vyliečiť. 10 rokov robil takéto pokusy, sa snažil 10 rokov vyliečiť homosexualitu a dospel nakoniec k tomu, že tá orientácia zostáva, iba ju potláčajú a kvôli tomu sa im výrazne zhoršil psychický stav. Úzkosti, depresie, samovražedné myšlienky. Takže nakoniec po tom 10-ročnom výskume konštatoval, že im nejako nepomohol, že im vlastne poškodil a že to je vlastne vec, ktorou sa treba naučiť žiť. Pretože to neohrozuje vlastne toho jedinca ako takého, jeho ohrozuje tá atmosféra v tej spoločnosti a tá jeho orientácia zároveň nepoškodzuje tú spoločnosť ako takú. Lebo to, že som ja gej, neznamená teraz, že moja sestra nebude mať deti. Hej. Že to nemá akoby žiaden súvis. Takže, a to bol jeden z množstva výskumov, ktoré teda v Československu bežali v 50. rokoch a my sme v roku 2023 a naša verejná debata sa neustále točí o tom, že či homosexualita je alebo nie je choroba. No nie je. Že toto už tá snaha liečiť gejov už bola, akoby, to sa naozaj už toľky pokúšali a že nikdy to nedopadlo dobre. Dá sa to potláčať, ale nedá sa to vyliečiť, lebo nedá sa vyliečiť to, že ste ľavák alebo že máte ryšavé vlasy. Čiže preto vlastne sa učíme o tom, že tým jazykom naozaj vieme vytvoriť prostredie, vieme vytvoriť tú každodennú atmosféru, kde sa ľudia cítia fajn, kde sa cítia prijatí ako ľudské bytosti, kde sa vlastne vôbec cítia ako ľudské bytosti. Lebo možno napríklad z toho môjho príbehu, že som vyrastal ako gej na slovenskej dedine v 80. 90. rokoch, a neustále som počúval, že a buzeranti do plynu a pupúš a tak ďalej. A to som bol dieťa, že mal som 11, 12, 13 rokov a ja už som mal úplne jasno v tom, že ja som proste vedel, kto ma priťahuje. A neustále som toto počúval, čiže som sa vlastne ako v tej detskej duši mal to, že ja som vlastne nejaká špinavá, vlastne niekto, kto ani vôbec tu nemá existovať, ktorý by mal zomrieť. No a keď rozprávajú tí politici o tej ochrane tých detí, prečo nepamätajú na tie LGBT plus deti? Prečo? Predstavte si, že máte 14-15 rokov a niekto vás hovorí, že ste pliagou. Čo to na tej detskej duši zanechá? Naozaj, že mne to trvalo roky to pochopiť, že ja som není pokazený, že som v pohode. A zistiť, že vlastne aj ja som hodný lásky. Čiže ten jazyk má túto schopnosť naozaj v tej každodennej komunikácii niekomu úplne zničiť život. Alebo naopak niekomu spraviť život, ktorý chce žiť. Čiže preto je dobré vôbec o tom jazyku uvažovať. A tu sú možno také nejaké odporúčania v tej každodennej komunikácii, aby sme vlastne všetci tak nejako mohli mať pekný deň. Tie naše LGBT plus identity, tu zaznelo aj, že sexuálne menšiny, ale pritom, keď napríklad rozprávame o intersex ľuďoch, tak to není moc o tej sexualite a takisto to není ani pri transrodových ľuďoch. Čiže skôr používať, že LGBT plus menšina, lebo mnohí z nás naozaj, že vlastne vôbec to nejde ani o sexualitu tam a že aj ja ako gej, teda, no čudujú sa svete, riešim teda mnohé iné veci, neriešim od rána do večera len sex. Hej? Ale že ten obraz, ktorý je v spoločnosti, je, že my od rána do večera si súložíme, niekde sa bičujeme v koženom a že my máme veľmi banálne životy a riešime ako naozaj to, že teda to zdráženie tých cien je už teda trošku extrém a že sa pohádam s frajerom, lebo proste hlúposti. Naozaj riešime úplne bežné ľudské veci, že nie je to iba o sexe. Sex je súčasťou našich životov, tak ako súčasťou životov väčšiny. Je to v pohode. Podľa mňa je fajn sa o tej sexualite rozprávať, aby nebola taká ulepená, taká ako z toho pozadia tak mátala, ale zároveň si musíme uvedomiť, že to je jedna z častí nášho života, nie stred našej existencie. Právo na súkromie, to je to, čo sa častokrát porušuje pri LGBT plus ľuďoch.
Ja som toľkokrát počul, že ak ty si v tej posteli mamička alebo otecko, alebo sa transrodových ľudí pýtajú, a čo máš medzi nohami? Kto sa vás pýtal na to, že čo máte medzi nohami, alebo ako súložíte? Že je to drzosť. Ale my to máme, akože u nás to je v pohode. Že nás sa to asi môžu pýtať. Čiže aj my máme právo na súkromie. Aj my máme intimitu, o ktorej nemusíme chcieť rozprávať. Nie sme kuriozita. To je veľmi časté, že niekto tak rozpráva, že vieš čo, prišiel Peter a on je homosexuál. Hej? A zase je v tom všetko odkomunikované. Hej? Že jeho identita je niečo, pričom treba stíšiť hlas, zahanbiť sa. Je to niečo nevhodné do verejného priestoru. On je homosexuál. Hej? Ale však prišiel Peter, on je gay. Koniec debaty, žiadna dráma, nič sa nedeje. Hej, že môžeme takto o tom komunikovať. Nemusí mať pocit, že to je kuriozita. A to v médiách to vidíte častokrát, ako sme zobrazovaní. Ako senzácia. Známy futbalista sa priznal k homosexualite. Wow. Ale môžu dať titulok, že známy futbalista povedal, že je gay. Ale on sa priznal. On ako keby sa priznal k zločinu alebo k niečomu ako čo sa zatajuje alebo čo je nevhodné do verejného priestoru. Čiže naozaj v tej bežnej komunikácii môžeme o tom rozprávať, že to preboha, oni sú tam. Ja som akoby zažil na mnohých podujatiach presne, že to sú gejovia. Ja tiež nerobím, že heteráci. Hej? Áno. Či napríklad ty nemáš pocit, alebo či si nemyslíš, že napríklad tieto nejaké mediálne vyhrotené coming out, či to skôr neškodí akože celkovo LGBT ľudí, či potom fakt, že my sme mali takú otázku, keď pripravíme, či sa cítiš nejak privilegovaný, lebo všetci vlastne to hovoria, že ale teraz sa o ňom píše, 4 zápasy už nedal gól, ale teraz sa bude o ňom písať za to, že sa on priznal. Alebo za to, že mal coming out. Akože, či to skôr akože neškodí tomu, že tí ľudia, čo sú možno dajme tomu mediálne známe, či by to nemali inak brať skrz ohľad na tých ostatných ľudí. Myslím, že vedia s iným jazykom o tom informovať a to už postupne aj na Slovensku nastáva, že netreba z toho robiť takú senzáciu, keď možno sa to dá akoby jeden z faktov, ale nerobí sa z toho taká senzácia, tak určite to tej téme pomôže. Ale u nás bohužiaľ, keď niekto spraví coming out vo Francúzsku alebo vo Veľkej Británii, tak to nie je taký ako wow, u nás to je wow stále, lebo tá spoločnosť ešte si musí nejakým procesom prejsť, aby sa to možno akoby zmenilo. Ale určite to mediálne zobrazovanie je jeden ako z problémov, lebo napríklad článok o transrodových osobách a nedá tam reálneho transrodového človeka, dá tam drag queen. Hej? Že niekto, kto je v kostýme kvôli show. Ale to nie je jeho identita. Hej? Čiže zase opäť, že hľadáme naozaj tie senzácie, aby sme akože tá naša téma sa médiám zrejme dobre ako predáva, ale tým stereotypným zobrazením ako prispievajú opäť k nejakému že tá situácia sa neposúva. Čiže súhlasím, že myslím si, že dá sa o tej téme aj inak rozprávať. Nie sme pokazení, to je toto, čo zaznelo, že ako veľa ľudí tak zhovievalo, nás tak z vrchu toleruje. Ja ti tak dovolím existovať. Ja ti dám právo vôbec žiť. Ja ťa tolerujem. Ale my vlastne by sme radi mali taký ako naozaj ľudský rešpekt, že nás proste berú ako rovnocenné bytosti. Ale to je niečo, čo ja sa s tým častokrát vlastne celý život stretávam, že mi ľudia tak ako zhovievavo dovolia vôbec vlastne žiť. Alebo že dokonca oni chcú rozhodovať, že ako ja mám žiť, alebo že čo vlastne môžem robiť, s kým ja môžem žiť, alebo že či sa mám skrývať z niekde. Ako môj vzťah by sa podľa mnohých, vlastne nech sa neukazujú na verejnosti, hej? Že by sa môj vzťah mal odohrávať iba skrytý niekde v tajnosti. A to je, že aký to má dopad aj na tie vzťahy LGBT plus ľudí, keď vlastne to celé má byť niekde skryté, niekde v byte, nech nás nikto nevidí. Že akým spôsobom vie ten vzťah sa prehlbovať, keď nemám možnosť vlastne tú lásku prežívať verejne, nemám možnosť chytiť človeka proste na ulici za ruku, dať mu pusu a že byť ako iba pravdivý vlastne v tých citoch. Hej. Čiže to tiež má, že ono to potom naozaj má vplyv aj na tú kvalitu vzťahu, aj na tú sebahodnotu, koľký z vás zatajú celý život svoje akoby lásky, alebo manželov, manželky? Alebo že koľký z vás
klamali svojim rodičom o tom, s kým chodia. Že ja som si ako musel vymýšľať s osobou a s láskou, hej, že tie inotaje. Čiže to je naozaj, že akoby zrazu máme možnosť žiť v tom, akoby súčasťou tej spoločnosti bez toho, že to není ani ako, že nás nikto ani tak ako chudátko, alebo že ja ti dovolím existovať, alebo že si kuriozita, tak ako my chceme byť naozaj iba proste obyčajní ľudia a že to netreba okolo toho robiť také halo. To, čo sa vlastne často objavuje, že tie dva tábory. A to je tiež taká... Je to taká manipulácia, je to taká falošná dilema, ktorá slúži aj niektorým politikom na to, aby prinášali nejaký rozkol do tej spoločnosti, že sú vlastne tie tradičné rodiny, no a tí blázniví homosexuáli, hej, a ktorí sú proti tradičnej rodine. No, ja vyrastol som v tradičnej rodine a veľmi si ju cením a pre mňa je tá rodina naozaj základom a rovnako aj ja usilujem o rodinu a mám rodinu, ktorú mi tento štát neumožní nazvať rodinou a neumožní mi mať akoby partnerský vzťah taký, ako je umožnený zvyšku spoločnosti. Čiže akoby aj pre nás aj my máme rodiny a to možno aj častokrát vidíte pri tom, že bol ten Pride, hej, a ten pochod za rodinu. Z toho ako tak implikuje, že tí boli proti rodine. No ale nie, tí neboli proti rodine, oni boli za všetky typy rodín. Hej, čiže to je opäť tá falošná dilema. Alebo že veriaci versus LGBTI plus ľudia. No to tiež tak nie je, lebo ja mám kopu kamošov, ktorí sú silne veriaci a ako oni by veľmi radi boli súčasťou toho spoločenstva, ale im to nie je umožnené. Ich vlastne vyháňa tá cirkev. Čiže oni tiež hľadajú, že kde vlastne môžem naplno prežívať svoju vieru a byť aj sám sebou. Čiže to je opäť, tá hranica nie je tak nakreslená, že oni versus oni, alebo že konzervatívci versus LGBTI plus ľudia. No, ja mám kopu kamošov, ktorí sú absolútne konzervatívni, veľmi tradične založení, usilujú napríklad o to manželstvo. Veď čo je vlastne manželstvo, čo chcú tí gejovia a lesby? Mať ten monogamný celoživotný vzťah. Však môže byť niečo konzervatívnejšie? A prečo teda, keď nás ako vyzýva tá spoločnosť, aby sme žili konzervatívne, prečo nám to teda neumožní mať tento monogamný celoživotný vzťah uznaný aj tým štátom? Čiže opäť, že sú to naozaj také ako dva protichodné tábory, že je to trošku taká falošná dilema, je to tiež taká hra. Nie je to vtipné, že treba niekedy dbať aj na tie také vtipky, tú každodennú realitu, že čo tak požartujeme. Také tie nevinné vtipky o ženách to poznáme, o blondínach, o Rómoch. O nás to tiež zažívame, ale že čo to robí s človekom? Že keď niekto doma zažíva rodičia, má pokazený vzťah, lebo rodičia uverili nejakým konšpiráciám a nechcú proste prijať jeho identitu. Možno žije v malej dedine, kde takisto sa musí skrývať. A príde do roboty, kde možno sú už ľudia takí ako open-minded a že možno by prvýkrát v živote si dovolil vysloviť, že gej, lesba, trans a zrazu takéto vtipky počuje. Tomuto človeku to zablokuje, on si povie, že to nie je bezpečné. Že nemôžem. Čiže naozaj, že tie vtipy niekedy akože môžu byť oveľa deštruktívnejšie, jak si myslíme, takže asi fajn na to pamätať. A dôležité sú potom tie gestá, že keď niekto sa sám seba hľadá a že nevie vlastne že vôbec začať, nevie tú tému otvoriť. Možno v kolektíve už všetci vedia jasné, že áno, však on je gej, ale že furt nevie to vysloviť. Že ten človek má veľký strach, on vlastne nevie si predstaviť, čo sa môže nastať. A veľmi mu pomôže, keď dáte, ja neviem, spomeniete, že videl som Pride, bolo to fajn, alebo ja neviem, že pozeral som taký film, bolo to o gejskom páre, že tým ľuďom to veľmi môže že dodať takú nádej, že môžem o tom hovoriť, že je to bezpečné, že nestretnem sa s výsmechom. Čiže takéto gestá, také keď niekde spomeniete možno dúhovú stúžku, tým ľuďom naozaj môžu veľmi pomôcť v tom, aby sa osmelili to vôbec vysloviť prvýkrát v živote.
No a táto skúsenosť, že cudzie topánky, to je taká tá vec, takú hru si tu dáme, alebo teda takú aktivitku, že my všetci máme pocit, že prežívame tú istú realitu a že vlastne každý máme s tým istým priestorom rovnakú skúsenosť. A ľudia z rôznych menšín vám budú rozprávať o tom, že v tej istej situácii zažívajú niečo úplne opačné a že si niekedy ani len neviete predstaviť, že čo človek zažíva. Príklad, obyčajná situácia, možno tú prácu som spomínal, sa stretnú po víkende v kuchynke, robia si nejaký čaj a sa spýta, a ty čo si robil cez víkend? A ja by som mal teraz odpovedať, bol som s frajerom pozrieť svokru. A môžem to povedať? A čo sa mi stane? Hej? Že čo? Trápne ticho? Hlúpe pohľady, hlúpe poznámky, alebo možno ako nadávka, alebo že aký to bude mať dopad na moju kariéru, alebo možno mi ten človek dá po papuli, alebo vylúči ma z kolektívu, hej. Čiže úplne banálna vec, že s kým som bol a ja zrazu musím prehodnocovať. Zrazu autocenzúra. Môžem povedať, alebo ideme vo vlaku, hej, a v kúpe sa rozbehne nejaká debata s neznámymi ľuďmi. A čo, ty máš frajerku? Hej. A ja zrazu som úplne pred situáciou, že musím vlastne zvážiť, že či to vôbec je pre mňa bezpečné povedať fakt z vlastného života. A to je zrazu, že my ako častokrát si myslíme, že všetci zažívame tú realitu rovnako. Je to omyl, že ľudia z rôznych menšín s tým istým priestorom a s tou istou situáciou majú častokrát úplne inú skúsenosť. A možno na pochopenie by som teraz také ako otázky vám prečítal, ktoré sa zvyknú LGBT plus ľudí pýtať teda pomerne často. A nemusíte mi odpovedať, iba stačí, že si to tak akoby zavnímate, tú otázku a možno si premyslíte, že či sa vás, vzhľadom na vašu akoby cisrodovú alebo heteroidentitu, vôbec niekto niečo takéto spýtal. A ako by ste sa možno cítili. Kedy ste sa rozhodli, že sa vám páčia muži alebo ženy? Čo myslíte, že zapríčinilo vašu heterosexuálnu orientáciu? Trávili ste v detstve veľa času so ženami, mužmi, preto ste teraz takí, akí ste? Je možné, že váš záujem o mužov alebo ženy je len prechodnou fázou? Zneužil vás niekto v detstve a preto sa vám dnes páčia muži alebo ženy? Je to len preto, lebo si mal zlé skúsenosťami s mužmi, so ženami, preto si teraz hetero? Prečo stále hovoríš o svojej sexuálnej orientácii? Nemôžeš to robiť len v súkromí? To je, že vyčíta vám niekto, že rozprávate o tom, že ste hetero, alebo že máte partnera, partnerku, hej? Prečo navádzate deti, aby žili tvojim životným štýlom? Ako to ľudia ako ty majú v posteli? Uvažoval si, že pôjdeš na terapiu? Sú programy, kde sa s tým dá niečo robiť. Hej, že toto sú akoby, že otázky, ktoré sa nás častokrát ako pýtajú a to máme tak ako pravidelne, alebo to od tých politikov počúvame a že ono to tako, že má nejaký vplyv na to, ako sa cítime a že nás vlastne v tej spoločnosti tak stále niekam dáva, naznačuje nám, že vlastne či vôbec sme ľudia, alebo tak. A dôležitá ďalšia vec, že možno, že vôbec pamätať, že LGBT plus ľudia sú súčasťou tej každodennej reality a že sa s nami tak ako vôbec ráta. A to možno príklad je, že média, filmy, slovenské filmy, seriály. Hej. Keď odhadom hovoríme, teda, to sú také tie predpoklady, že 4% geov, lezieb a bisexuálov je v spoločnosti, tak sú vôbec 4% LGBT postav v slovenských seriáloch a filmoch? Sú aspoň tie 4%? Zachytáva to tú realitu? Že tam tu a tam nejaký letmý bosk dvoch lesbických žien, škandál z toho je, hej? A že sú to aspoň tie 4%? Vôbec. S nami sa neráta. Keď som vyrastal, ja som nemal žiadne informácie. To nikde nebolo ani len slovko o tom, že ja som vlastne, ako vedel som, že niečo so mnou je, a som potreboval taký záchytný bod niekoho vôbec podobného ako ja. Nikde nič nebolo.
a paradoxne to je možno aj taký ten argument, že sa to tak ľudia sa stanú tými homosexuálmi, lebo sa o tom rozpráva. No tak ja som sa stal a nikde sa o tom nerozprávalo, tak asi to nejako nefunguje táto teória. Že naozaj, alebo možno v tomto príklad iný, že rómska populácia, na Slovensku je 10% Rómov a Rómiek a je vôbec 10% postav v seriáloch a filmoch rómskych? Vôbec. Že my Slovensko, že my tu vnímame cez aj tie médiá, filmy, knihy, nejakú realitu a máme pocit, že toto je Slovensko. Ale to nie je Slovensko. Slovensko je oveľa pestrejšie. Tá naša realita je oveľa rôznorodejšia a my vlastne to, my vôbec akoby, že prečo nezachytávame to Slovensko také, aké je? V celej tej rôznorodosti potom sme sa tak naučili, že akoby pochopili by sme, že to akoby takto je v realite. Lenže my si ako veľmi vyberáme proste tých bielých, hetero ľudí, ktorých ukazujeme a tvrdíme, že vlastne oni sú jediná časť spoločnosti a ich príbehy má zmysel počúvať a ostatní sú tak nabok niekde. Nemáš pocit, že možno veľa ľudí má len hlúpe otázky, lebo tomu nerozumejú, lebo proste možno chcú aj vedieť a možno aj nechcú byť sprostí v úvodzovkách, že nechcú byť voči tebe nejaký zlý, ale proste len majú otázku, lebo majú dezinformácie a vlastne nevedia, ako to majú brať. Absolútne, súhlasím. Je to tak, že sú veľa ľudí, sú časť ľudí, ktorí sú autenticky homofóbni, transfóbni, ale z mojej skúsenosti naozaj. Väčšina je takých, že fungujú v nejakom informačnom váku a že tie informácie tu nie sú. My sme vlastne, ako tie naše životy sú stále niekde na okraj. Čiže tí ľudia naozaj uveria nejakej stereotypnej predstave a nemajú kontakt s nami reálnymi. A že potom akože chcú nejako komunikovať, nevedia a potom niečo povedia, čo môže niekoho raniť a že to ani tak nemysleli. Absolútne súhlasím, že to je... No. Ak si rozprával, tak vtedy ma to možno tak napadlo, že veľa ľudí to len tak povie, ako keď sa hovoria vtipy, ja neviem, o blondínkach. No teraz, keď som blondínka, môže ma to uraziť, ale veľa si povie, dobre, sprostý vtip. Vieš, že napríklad ako keby som napríklad bola lesbička, nie som, ale ako nevadilo mi to, keby to poviem aj nahlas. Ale proste podstata je, že keď mi o mne niekto povedal vtip, OK, tak sa zasmejem, idem ďalej, ale niekedy mám taký pocit, že možno aj tí gejovia, lesbičky alebo LGBT komunity to skôr tak berú, že ich to tak viac zraní a neviem možno ani prečo a pritom ľudia to niekedy proste povedia ako sprostý vtip. Áno, to odpovede, lebo to počúvame stále, že to je ako... že je to akože veľmi únavné, že ja by som mohol vám rozprávať o všetkých správach, aj komentároch, ktoré musím každý deň o sebe čítať. Je to veľmi vyčerpávajúce a človek už potom v istý moment, prídeme do momentu, že už dosť. A už si nedovolujú. Hej? Že to, ale absolútne súhlasím a je to pravda, že niekedy ľudia, a to je to, čo sa pri tej téme deje, že niektorí ľudia vlastne sú takí akoby srlon v porceláne, nemyslia to akoby zle, ale tiež akoby ja sa snažím tak rozlišovať akoby ten zámer, že či ten človek iba akoby hľadá slova, alebo mi chce akoby ma ponižovať. A viem to odlišovať a vo väčšine situácií, my v zásadnej väčšine situácií sa tak akoby sklopíme uši a akoby nejdeme do tej konfrontácie, ale je to... Vadí to, že niektorí ľudia to tak berú až príliš citlivo, ale ja som taká, že úplne otvorená, mne to vôbec nevadí a ani to tak neberiem, ako to tu bolo povedané. Proste úplne mám na to úplne taký názor ako ty vlastne a z tohto pohľadu to beriem tak, že práve, že ja to beriem tak blbo, že ten človek sa urazil na proste hlúposť. Je to akože, a presne, že niekedy mám deň, že už zo všetkých strán bomby a potom príde niekto, kto to vôbec nemyslí zle a ja zrazu na ňo vybuchnem. Ale že už niekedy toho sú dní, keď je toho veľa. Nemusíme sa baviť len o tom, toto sa môže týkať hocičo. Keď niekto do mňa proste vychpe celý deň, čo si našlaný, tak ten posledný si to proste zlízne. No. To je asi tak, by som to povedal. To je normálna prirodzená reakcia. Možno to je skôr aj tým, že sa tak nenávistne vlastne komunikujú niektoré veci aj v médiách, alebo teda hlavne teraz na sociálnych sieťach. A proste tí ľudia už sú voči tomu proste na to alergickí. Už je toho akože nadmieru, že naozaj my si chceme,
my si chceme žiť vlastný život a zrazu počúvame, že sme horší, že rovnako zlí ako korupcia, že sme skázou pre túto krajinu. Že to je proste neznesiteľné a že akože naozaj, že ľuďom dojde trpezlivosť a že my sme súčasťou tej spoločnosti, odvádzame tu dane, žijeme si svoje životy, snažíme sa akože v rôznych komunitách proste akoby pomáhať tej krajine, ale stále vlastne počúvame, že my za všetko môžeme a že v súčasnosti najväčší slovenský problém je, že sú tu LGBT plus ľudia. A nie, že alkoholizmus v rodinách, vysoké ceny a mnohé ďalšie veci, že tu úplne iné veci ohrozujú slovenské rodiny ako my. Ale napriek tomu my sme proste terčom. Takže potom akože sa to tak zberá a áno, sú situácie, keď sme veľmi citliví a nemuseli by sme, ale akože rozumiem tomu v tom kontexte. Ale zároveň súhlasím, že jasné, že kde sme sa to mali vlastne naučiť, že vlastne aké slová sú v pohode a že čo je OK. A je úplne na mieste akoby nevidieť. A ja som napríklad o transrodovej téme ako gay muž, tiež to bolo pre mňa nové a keď začal spoznať transrodových ľudí, som si predstavoval, presne ako poznáte travesty show, hej? Že niekto príde v párochni a show a myslel som, že to je ono. Ale že oni sú veľmi všední ľudia, to je proste, ich život nie je vystúpenie, oni chcú byť ako... Ako? Až na Matiu? Na B-komplex? Má ona takú, divadelnejší prejav. Inak viete, kto je najznámejšia slovenská drag queen alebo travesty umelec? Peter Marcin. Pani Mária. Nepoznáte pani Mária, hej? Ale zaujímavé, že to nikto neberie ako problém. No, lebo to tak zaznelo, že my sa tak niekedy rozhodneme, ale že my sa tak narodíme a iba v istý moment o tom začneme komunikovať a že to je, že ono to nie je naše rozhodnutie. Aby vedel, že proste, áno, či bude gay, alebo bude trans, alebo bude čokoľvek, že to je, proste áno. v poriadku a proste môže prísť domov a bude to robiť. Rátať s tým, že pestrý tým, hej? Že naozaj sme rôznorodí a brať, akože už predpokladať, že nie každý musí byť nevyhnutne hetero alebo cisrodovou osobou, že ako naozaj sme rôznorodí, taká je realita a možno mysleť aj neviem, niekej komunikácii povedať, že vieš čo, prídi na ten večerok aj s partnerom, partnerkou, že dáme ako naznačíme, že sa ráta vlastne. Ja som takto na svadbu pozvala priateľku lesbu s priateľkou a celé mojej homofóbnej rodine som povedala proste príde Mária s priateľkou. Vám keď sa nepáči, tak nepríďte. Super. Prišli. A nakoniec zistia, že však nič také sa nestalo. A potom... Boli niektorí takí, ktorí sa teda s ňou nebavili a nie akože nič, ale ja som povedala, že proste jednu sprostú poznámku budem počuť, lebo mám takého brata, ktorý má iné názory. Ja som povedal vyslovene, jedna sprostá poznámka môže zbaliť svoje deti aj svoju sprostú ženu aj sprostú. Dobre, no a úplne teda, že už finišujeme ku koncu, že a na čo to celé vlastne je dobré, že tieto, ako keď to budeme robiť, že čo to nám prinesie všetkým a že aký to má úžitok. No ukazuje sa, a to vidno napríklad na tých západných krajinách, že spolu máme viac sily, že ak vytvoríme systém, kde sa všetci cítia fajn, tí ľudia tam vôbec chcú zostať, nejdú inam, a že sa môžu realizovať. A že keď si predstavíte, že niekto neustále investuje energiu do toho, že sa skrýva, zatajuje, kým je v tej práci, radšej keď je firemný večerok, ani tam nejde, ani na ten team building, lebo sa bojí, že bude sa o tej jeho identite, tak sa akoby zrazu sa tie väzby nevytvárajú. Mnoho LGBT plus ľudí, keď zatajuje vlastnú identitu doma, že aký vzťah to má, aký dopad to má na vzťah s rodičmi. Hej? Aké to je celý život klamať máme základnej veci o tom, kým som. Ne? Ja som sa vyautoval v 16, máme babičke a mne to, ako mám vďaka tomu krásny, zdravý, silný vzťah, viem s mamou zdieľať základné životné fakty a je mi vlastne oporou aj ja jej. Čiže naozaj tá atmosféra potom to zatajovanie, tá nemožnosť byť sám sebou má vplyv na to, že sa rozpadajú priateľstvá, rozpadajú sa rodiny a nemáme naozaj tú súdržnosť. Čiže to je dôležité a ak tie rôzne prístupy nám pomáhajú v tom úplne pri jednoduchej veci, že viac hlav, viac rozumu. Keď majú
ľudia rôznu životnú skúsenosť, tak vždycky to pre ten kolektív alebo pre tú spoločnosť je prínosom a naozaj tie spoločnosti, ktoré sú také ako rôznorodejšie, sú potom vo finále oveľa súdržnejšie, oveľa zdravšie, oveľa sú možno odolnejšie na nejakú hrozbu, ktorá môže prísť zvonku. A zároveň neprichádzame s tým o cenné zdroje. Ten ľudský kapitál pre tú krajinu je akoby dôležitý. Každý tu hrá nejakú rolu, každý má nejaký význam, každý má nejaký talent, nejaký prístup, ktorý môže byť fajn. A keď vlastne vyháňame vlastných ľudí z krajiny, tak z domova, čo je to najsmutnejšie, tak keď to možno veľmi zjednoduším, že ak to bude robiť na tie slovenské dôchodky, keď teraz všetkých, ktorí sú nejak iní, vyženieme preč. Čiže naozaj sa vzájomne potrebujeme a miesta je tu dosť, aj zdrojov je tu dosť, len musíme nájsť spôsob, ako tu vieme spoločne žiť a ako vieme sa všetci tu cítiť fajn. A aj kvôli tomu, že vlastne každý máme nejaký atribút, ktorým sme menšinou, aj keď sa možno niektorí cítia, ako že sú teda súčasťou tej väčšiny, ale každý starneme. Každý si zažije, aké to je byť menšinou zrazu a zažiť si ten diskriminačný prístup, že sa vlastne s vami akoby neráta. Alebo že dokonca vás niekto považuje za problém. Hej, čiže to je dôležité uvažovať možno čisto sebecky, o tom, že to férové prostredie je vlastne pomôže všetkým. Lebo každý sa môžeme ocitnúť v nejakej zraniteľnej situácii alebo situácii, keď budeme menšinou. No a úplne nakoniec tá najdôležitejšia vec, že na čo to celé dobré je, že asi každý z vás má možno takú tú skúsenosť, že môžete mať aj tie domy, aj tie majetky, aj kariéru a všetko, ale že ten deň, ktorý vlastne všetci máme ten jeden deň v podstate, že keď stretnete nejakého blbca na ceste, vám to tak ako pokazí ten pocit z toho dňa a niekedy to je naozaj o tom, že máte takú tú obyčajnú, jednoduchú ľudskú skúsenosť, že sa vlastne stretnete ľudí, ktorí vám spravia dobrý deň a vy im spätne a že to je niekedy vlastne to ahoj človek je vlastne takéto základný nejaký pocit nás z nejakého života. Dobre, to bolo z mojej strany všetko. Teraz ostanem na otázky, ale roman.samotný@inakos.sk, ak máte pocit, že sa niečo chcete spýtať, alebo niečo vám nebolo jasné, alebo máte nejaké pripomienky, že čo som teda rozprával, že vy to vnímate inak, pokojne mi napíšte a budem vďačný za akúkoľvek spätnú väzbu. roman.samotný@inakos.sk, ak budete chcieť. Takže ďakujem veľmi pekne a zostávam tu na otázky, respektíve máte nejaké otázky? Kľudne sa pýtajte, kto sa pýtajte, kľudne sa pýtajte. Ja by som sa rovno spýtal, že či si... Keď sa nikto nepýtal, tak pardon. Ja by som sa rovno spýtal do mikrofónu, že či si vnímal to, ako prebiehalo, dajme tomuto umožnenie tých legálnych partnerstiev v Čechách. Či si už vtedy vnímal túto problematiku a vlastne ja som nejaké rozhovory si ho pozeral, ty spomínal, že to už tam je 18 rokov akože v platnosti, že ako to tam prebiehalo a prečo si myslíš, že u nás sú s tým také zádrhely? No nevnímal, lebo to je tak dávno, že som sa vlastne moc tým ani nezaoberal v tom čase. A to je taký ten áno, že u nás sa tak straší, že čo sa stane s tou spoločnosťou, keď teda sa zavedú tie registrované partnerstva. V Česku sú, myslím, 17 alebo 18 rokov, v Dánsku dokonca 32. A nemám pocit, že by teraz všetci ako húfne utekali z Dánska do Ruska, alebo aj z toho Slovenska, že by sme išli radšej niekde do Bieloruska ako do Česka žiť. Hej? Čiže aj sa ukazuje naozaj, že tie krajiny, ktoré majú dokonca manželstva pre všetkých, že tam naozaj majú najvyšší životný štandard v rámci sveta a tá spoločnosť, a dokonca ešte aj niekoľkonásobne vyššiu pôrodnosť, ako majú krajiny, ktoré majú vyslovene homofóbne a transfóbne zákony. Čiže mňa to mrzí táto debata o tom, že prečo sa stále z tých registrovaných partnerstiev robí také ako dráma, lebo to pomôže konkrétnym ľuďom, ale zvyšok spoločnosti to neohrozí, lebo registrované partnerstva sú dokonca ešte aj v Orbánovom Maďarsku. Tam majú tiež nejakých 15 rokov schválené registrované partnerstva a teda čuduj sa svete ani v tom ako Maďarsku. Teraz ako myslím, že Maďarsko rieši skôr klesajúcu životnú úroveň pre
pre akoby zlé ekonomické opatrenia, ale nie pre LGBT plus ľudí. A respektíve, že čo sa stalo na Slovensku, keď v 2015 sa do ústavy dalo, že manželstvo je iba pre muža a ženu. No, máte pocit, že od toho 2015 nám tu teraz ako všetci sa začali brať jak besní? Že no, nič sa nestalo, že vlastne to skomplikovalo, akoby zabetonovalo nejaký stav, ale vlastne to ako tým slovenským rodinám nijako nepomohlo, lebo ich naozaj trápia ako vysoké ceny, alkoholizmus, zlá zdravotná starostlivosť a tak ďalej. Že to proste to tak akoby nefunguje. No. A tie registrované partnerstvá naozaj sú o tých akoby každodenných životných situáciách, keď LGBT plus ľudia zrazu akoby pocítia, že sú občanmi druhej kategórie. Počas pandémie to bolo veľmi jasné a zrejme. Keď napríklad páry, kde bol jeden Slovák, druhý Nemec, tak sa ako nemohli navštíviť, pretože vlastne z pohľadu slovenských zákonov boli cudzie osoby. A ak by sa chceli zobrať, tak ten Slovák, tým, že to nie je heterosexuálne manželstvo, ten Slovák by prišiel o občianstvo slovenské, lebo nemôže mať dvojité občianstvo. Alebo napríklad chceli čerpať očierku v prípade nejakého zdravotného problému. Nebolo to možné, pretože z pohľadu slovenskej legislatívy sú cudzie osoby. A napríklad, keď sú v Rakúsku zobratí a prejdú tú hranicu do Bratislavy, no už sú cudzie osoby. Hej. A to je presne, že pri tom napríklad sa o tých situáciách, ako keď je partnerka v nemocnici a ide ho navštíviť, môže mať šťastie a narazí na chápajúceho doktora, ktorý povie, že OK, a môže mať šťastie a smolu a narazí na niekoho, ktorý, že vy ste cudzia osoba. A nemusí byť ten doktor ani homofóbny, iba proste rešpektuje zákony. Vy ste na papieri cudzia osoba a ja vás vlastne sem akože nepustím a nedávam informáciu. Čiže to je naozaj že opäť o tej praktickej situácii, alebo môžem rozprávať o skúsenosti môjho blízkeho kamaráta, ktorému zomrel partner na infarkt v 40-ke. No, na to sa nikto moc nepripraví, ani to nepredpokladá, aby spisovali nejaké závety. No a zrazu my sme ten biologický otec toho, ktorého zomrel, ktorý teda počas jeho života o neho nikdy moc záujem nejavil, zrazu prejavil záujem o majetky toho zosnulého. A my sme museli ponižujúco vypisovať lajstra, papierov, zbierať fotky a dokazovať, že oni naozaj žili v spoločnej domácnosti. A jemu vlastne k tomu tomu, ktorý prežil vlastne ten biologický otec toho mŕtvého partnera, nechcel dať ani kľúče od bytu, telefón a tak ďalej. A že to je takéto situácii, vy naozaj proste potrebujete riešiť úplne inú vec, nemáte energiu ešte sa doťahovať s týmto. A stále je to o tom, že na akého sudcu narazíme. Ten sudca môže byť homofóbny a ja nemám absolútne žiadnu záruku. A to je práve naozaj tie registrované partnerstvá, je tá vec, ktorá pomáha v čase tej krízy. V čase, keď sme v tej najzraniteľnejšej situácii, aby sme nemuseli riešiť papierovačky a nezmysly, ale aby sme sa vedeli dostať do vlastného bytu. Človeka, s ktorým sme prežili život a za ktorým smútime, lebo nám zomrel. A že rozpráva sa o tých mladých ľuďoch, ale na Slovensku to je veľa LGBT plus seniorov, starších gejských, lesbických párov, ktorí prežili celý život spolu. A oni už teraz potrebujú tie registrované partnerstvá, lebo vedia, že starnú, zhoršuje sa stav. Oni nemôžu čakať, kým sa na to pripraví Slovensko. Oni majú ten problém teraz. Hej? A akože, kebyže oni si môžu vyriešiť to, že môžu normálne dediť a nie rôznymi prapodivnými notárskymi zmluvami, ktoré aj tak sú vlastne až druhé v poradí, pretože prioritou naozaj je ten akoby zákonný o dedení, kde prvá línia sú deti, potom biologickí rodičia a potom osoby žijúce v spoločnej domácnosti, ale opäť, tam zase závisí od toho, na akého sudcu narazíte. Čiže no naozaj tá téma je zneužívaná dlhodobo, úplne ako nezmyselne, lebo úplne fakt jednoduchý fakt, že no a čo sa v tom Česku stalo za tých 18 rokov? No nič sa nestalo. Majú lepšie železnice ako my. Ale že to vôbec nesúvisí s tým, že
spomínal si, že vlastne otvoril si sa rodičom, babke, že vlastne, že čo si cítil a že či neboli aj potom oni, ako tvoja mamina alebo babka, zatracované spoločnosťou, tiež akože okolím a tak. Keď sa dozvedeli, že ťa zastávajú. No to bola ich prvá reakcia, bola, že no a čo povedia susedy, hej? A hej, že to bolo prvé, ale v niečom to bolo pozitívne, lebo mohli povedať, že ty si chorý, ideš na liečenie, ale to tam nebolo, to bolo akože v pohode, boli s tým, bolo väčší problém, že čo povedia susedy. Ale potom pochopili, že to asi nie je úplne správny postoj voči vlastnému dieťaťu, vnúkovi, že asi primárne je mať ten zdravý vzťah a nech už si tie susedy hovoria, čo len chcú. A áno, že je to super, no mamina akože za mnou akoby stojí a že proste je rada, že som. A aj určité kamarátky? To neviem o tom, ale akože asi nejaké ich pohovárali fajne, ale myslím si, že toto nebolo asi ten vzťah so mnou bol určite to, čo pre nich bolo cennejšie ako... Určite. Áno, len niekedy sa my to na tom Slovensku tak viacej bojíme, čo tie susedy, ako o tie vlastné vzťahy. No. To je škoda. Po tom útoku na tepláren si zrejme aj rokoval s nejakými politikmi. Ja sa chcem spýtať takú nejakú zákulisnú. Oni sú fakt, že autenticky homofóbni, alebo to naozaj, že len hrajú na vonok, aby proste polarizovali tú spoločnosť, naberali tie hlasy, alebo reálne si vycítil, že tak teda to fakt cesta nevedie. Samozrejme závisí, takým táborom si mal rozhovory. Časť z nich áno, časť z nich sú naozaj autenticky homofóbni. Mnohí s tou tému robia, lebo sa im to hodí, lebo tak raz boli problém tí Maďari, potom Rómovia, teraz sme ako Minárane, imigranti boli medzi tým ešte. Akože časť z nich naozaj kalkuluje, úplne akoby vypočítavo, ale to, čo je fakt, ani z mojich skúseností väčšina z nich naozaj nemá akože nejaké ako vzdelanie a informácie. Ja som, to je také ako, až také zahambujúce bolo, že som im vysvetľoval, že LGBTI a že čo to znamená. Hej? Ale že ja si myslím, že tak vrcholoví politici, ktorí rozhodujú o našich životoch, by si mohli dať námahu a vôbec sa s nami stretnúť a počúvať naše životné skúsenosti, keď už majú tak jasno v tom, že akí sme. Ale väčšina z nich podľa mňa ako vôbec netuší. A potom niektorí sú asi, no niektorí to zneužívajú, niektorí sú nenávistní, niektorí sú iba takí, že sa boja ozvať, lebo straty nejakej popularity, ale napríklad v Nemecku, v Anglicku to dokonca boli konzervatívni politici, ktorí podporili manželstva pre všetky, ale registrované partnerstva práve kvôli tomu, čo som spomínal, lebo pochopili, že však vlastne, keď chceme regulovať nejaké spoločenské správanie, a chceme sa vyhnúť, ja neviem, tomu, že ľudia budú mať veľa partnerov, no tak ako toto je akoby cesta, no tak ako považovali, pochopili, že to je ako agenda a u nás sa tá rodina, tak o tej rodine sa tak rozpráva, ako tú rodinu chránime. A chránia ju dokonca aj v Latinskej Amerike, kde väčšina krajín z Latinskej Ameriky má už dokonca manželstva, lebo pochopili, že im ide naozaj o tú súdržnosť tej rodiny, aby ako boli spolu, aby držali a práve cez to, že umožnili manželstva pre všetkých, zabezpečia, že tie vzťahy, tam sú naozaj tie veľké rodiny, ktoré spolu držia. U nás tak podľa mňa zabudáme na tie rodiny. Ale to som už odbehol späť. No majú veľmi málo znalostí z mojich skúseností. A nemáš skôr pocit, že tá otázka rodiny je hlavne ohľadom adopcie? Že už vlastne oni to alebo teda ja mám také ohlasy, keď sa o tom tak rozprávam. Ja sa o tom nerada rozprávam, lebo ja mám také otvorené názory proste na to a veľa ľudí to odmieta na Slovensku, všeobecne teda túto tematiku. A problém je ten, že oni v tom vidia už tú budúcnosť toho, že adopcia rodiny alebo adopcia proste dieťaťa. Hej, no stretávam sa s touto argumentáciou, je to
No stále je to o tom, že čo ten parlament príjme. No tak keď príjme ako iba registrované partnerstva, tak sú v platnosti registrované partnerstva, tak nie sú v platnosti manželstva. Logicky, keď proste niečo nie je zákon, tak to nie je zákon a nie je to možné. Čiže to je... A na druhú stranu s tými adopciami, že ja viem, že toto je veľká téma a podľa takému výskumu Slovenskej akadémie vied na Slovensku žije približne 10 000 detí, ktoré vychovávajú LGBT plus ľudia. A to nie je, že tie deti tu budú. Oni už tu dávno sú. A oni tu žijú roky, rokuce. Ale že čo s nimi? Hej? A to je veľmi, že je v najlepšom záujme toho dieťaťa aby bolo možné, aby si aj ten nebiologický partnerka mohol adoptovať to dieťa. Pretože to je 1,5 milión vecí, presne, do školy, hej? Prístup k nejakým informáciám, lekárovi, keď ide s dieťaťom, ten nebiologický otec, očérka, keď náhodou zomre, to dieťa nemá nárok na sirotcovské po tom mŕtvom. Hej? Že to sú bežné praktické situácie. Keď bola tá pandémia, nemohli ani ten druhý partnerka nemohol po tie deti ísť. Že tie deti zrazu sú tu a majú horšie postavenie ako deti, ktoré, kde je vyriešený ten rodičovský vzťah. A tá téma keď teda zomre ten biologický rodič, tá druhá osoba je vlastne cudzou osobou. A naozaj tam hrozí to, že to dieťa bude musieť ísť niekde do detského domova, alebo že sa tam bude niečo nejako skúmať, hej, a tak ďalej, ale ono už má proste toho druhého rodiča, ktorý vlastne ako to dieťa miluje a vychováva. A to je zase akoby jednoduchá vec, že ja poznám takisto veľa LGBT plus párov, ktoré majú deti, a teda jasne, nikomu z nich sa nepošmykli kolena, že sa to tak pritrafilo, ale to je akoby dlhoročná, veľmi ako zložitá úvaha, alebo niektorí majú napríklad z predošlého partnerstva, hej? Keď mali akoby heterosexuálne partnerstvo. Čiže ako tá situácia, akože ona tu už reálne je a že akým spôsobom my vlastne pomôžeme tým deťom, aby naozaj boli chránené. No akože možnosti sú ako rôzne. Niektoré sú, že boli akoby človek, ktorý ako sa snažil byť heterosexuálom, ale po istom momente pochopil, že to manželstvo asi teda nebude funkčné a že klame, tak môže mať dieťa z toho predošlého manželstva. To je jedna z možností. Umelé oplodnenie je tiež možnosť. Takisto pri adopcii akože jednotlivci, no na Slovensku si môžu adoptovať deti buď jednotlivci, alebo zosobášené páry. Dokonca ani nezosobášený heterosexuálny pár si nemôže adoptovať dieťa. Hej? Môže si to ako jednotlivec. Čiže taká je legislatíva, ale ono to naozaj, že nie je úplne... Tak tie deti sú v takej zraniteľnej situácii. Oni už tu sú. Oni to nie je, že oni tu budú, oni už tu roky sú. A to aj z tých mojich rozprávania tých známych, ktorí majú deti, no tak samozrejme majú akoby strach, že čo sa stane, keď sa, ja neviem, ochorie jeden z tých rodičov, alebo zomrie, alebo tak potrebujú si iba obyčajnú jednoduchú vec, akože nájsť presne v tej najzraniteľnejšej chvíli, aby ten štát bol tam na to, že môže pomôcť a nie, že ešte teda skomplikuje. O nich dokonca už aj za socializmu mali mnohé. Že to už sú tu dospelí ľudia, ktorých vychovávali rovnako pohlavné páry. Že my máme pocit, že to je novinka, ale že to tu dávno je. Hej? Čo sa stalo so spoločnosťou? Hej? No ani nevieme, že sú tu, ale zároveň nejakým spôsobom to neohrozilo zvyšok spoločnosti. A presne sa jedna z tých otázok je, že čo s tými deťmi, hej, keď ich vychováva rovnako pohlavný pár,
že či to poškodí ich vývoj. Myslím, že hej. No, ale dáta ukazujú, že nie. Jedna vec, že čo si... Dáta? Víš tie dáta ukázať? Áno, Slovenská akadémia vied robila taký jeden metavýskum, kde skúmala mnoho ďalších výskumov. Ja som pracoval v Sávke. To je síce fajn, že ste robili, ale že to je akoby vec, ktorú aj tlač, aj... Dobre, prepáč, nechcel som. Aj verejne publikovala Slovenská akadémia vied, nie je to nič, čo utajovala. A ukázala, že deti, ktoré vychovávajú gejské alebo lesbické páry, v dospelosti nemajú žiadnu patológiu vo svojom vývoji, ani vo svojich osobnostiach. A sa ukázalo, že sú citlivejšie voči rôznorodosti, že sú oveľa viacej rešpektujúce. Čiže naozaj sú ako dlhodobé výskumy, ktoré sú aj v krajinách akoby západnej Európy, kde tá situácia akoby oveľa priateľskejšia a neukazuje sa, že by tie deti boli nejako akoby poškodené. Jo, už to nebude tiež. Ešte niekto otázku? Hej. Hoci to dáme dole. Lebo či tu teče vec, ja to budem muset tu upratovať. Sorry. No, hoci to dáme. Tak, čo sa týka vlastne školstva, teda tá nová supervláda, ktorú máme, nádherná, tak vlastne boli možno nejaké návrhy aj z strany PSK o vlastne zavedenie nejakej sexuálnej výchovy, takej rešpektujúcej a normálnej, samozrejme. Myslíš, že je naše školstvo celkovo, čo sa týka učiteľov a tej homofóbii na školách, že je pripravené proste na to, aby boli otvorení k tým našim deťom, lebo ono to je dosť taká... Mne napríklad na tom dosť záleží, že ako ja, keď niekde idem, ja mám 3 synov, a keď niekde idem, tak proste sme otvorení, tak ako si počul. Len proste na tých školách je veľa proste tých učiteľov proste strašne proti tomu a hlavne rodičia tých detí sú už presne takto nastavení, že niektoré deti už tie nechutné podľa mňa vtipy a tak už dávajú proste v škole. Tam najstaršieho 13-ročného, kde sa už teda sexualita rieši. No, sú rôzne školy, vieme o školách, ktoré sú, väčšina škôl sa veľmi akoby bojí vôbec tú tému otvárať a že vôbec to akoby riešiť sú školy, kde akoby pracujú aj s touto témou. Ja si myslím, že tá sexuálna vzťahová výchova je niečo veľmi dôležité, pretože je smutné, že mnohé deti čerpajú informácie pokutne po kadejakých pornostránkach a kadečo si pogooglia, keď môžu mať naozaj nejaký kvalitný obsah, ktorý bude zo strany učiteľov a v nejakom bezpečnom prostredí. Ja si myslím, že bohužiaľ deti naozaj sa o svojej sexualite čoraz viacej učia z pornostránok a v škole sa to tvári, že to neexistuje, ale potom si získajú informácie, ktoré myslím, že im viac poškodia, ako pomôžu. Čiže myslím si, že to už by bolo na čase, aby sme mali sexuálnu a vzťahovú výchovu, aby práve pre dobro tých detí to, čo sa rieši, že budeme učiť deti, aby boli LGBT+, ale ako my iba rozprávame o tej pestrosti a ten, koho sa to týka, tak na to bude reagovať a ten, koho sa to netýka, tak proste si bude, lebo to je presne o tom, že neviem, že koľko z vás sa ako rozhodlo na základe toho, že prečítalo článok o LGBT+ ľuďoch, že zrazu budú homo. Že to proste tak nefunguje. No. Čiže... Dobre, ešte nejaké otázky? Som tak vám klavírujem do hlavy, tak... Ešte ja tak vôbec opýtať, že nastávajú tieto situácie aj na opačnej strane. Dajme tomu, že sú že je homosexuálny pár, ktorý má dieťa a môžu mať nejaké nenávistné či už reči alebo správanie voči tým svojim či už vlastným alebo adoptívnym deťom, ak je heterosexuálny. Myslíš si, že takéto niečo sa deje alebo sa to nedieje? Ja teraz neúplne rozumiem otázke.
že neznášajú svoje dieťa, alebo že sa im, že nesúhlasia s tým, že to dieťa je heterosexuálne, keď oni sú... Ale to takto nefunguje. To je ako keby, keď majú homosexuáli, akože oni majú akože hetero deti väčšinou, ale že... Ale... V živote som sa s niečím takým nestretol. Myslím si, že sú veľmi radi, že majú deti a akoby nemajú... Neviem o tom, že by... Môžem rozprávať o tých akoby, prípadoch, ktoré poznám. Neviem, že by niekto z nich mal ambíciu, aby mali homosexuálne deti. Že dokonca sú radi, samozrejme sú radi, že sú tie deti hetero, lebo vedia, že v tom systéme to bude mať oveľa jednoduchšie. Čiže takéto som nezachytil, že by niekto ho dokonca nenávidel. No. Áno, že to je časté to, že vlastne my chceme ako mať ďalších homosexuálov, vychovať ďalších akoby gejov, ale že to proste tak neexistuje, že to nie je tak, no. Že tak ako my vlastne, akože rešpektujeme tú rôznorodosť ľudí, no len jediné, čo by sme radi, aby aj akoby našu rôznorodosť rešpektovala zvyšok spoločnosti. Dobre. Tak ja tu ešte tak budem na nejaké možno individuálne otázky a tak roman.samotnyinakos.sk, ak ste možno aj s niečím nesúhlasili alebo vás niečo zaujalo, tak budem určite vďačný za spätnú väzbu. Ďakujem.